Milí priaznivci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby sme vás čo najsrdečnejšie pozvali na koncert, ktorý sme pripravili k 77. výročiu ukončenia druhej svetovej vojny. Odznie 9. mája o 19. hodine vo Veľkej sále Reduty. Hrá Slovenský komorný orchester, ktorý bude dirigovať Evald Danel. Bude to orchester rozšírený, pretože na tomto koncerte zaznejú diela, ktoré sú pre väčšie sláčikové obsadenia, ale s veľmi silným protivojnovým posolstvom. Odznie skladba slovenského autora Romana Bergera Postscriptum, ktorá bola iniciovaná oznamom z koncentračného tábora. A ďalšia zo skladieb bude Silvestrovová modlitba za Ukrajinu. V nej samozrejme zo solidarity si pripomíname všetky obete dnešných vojnových udalostí na Ukrajine a orchester týmto aj prejavuje svoju solidaritu s ľuďmi, ktorí zažívajú tie veľmi ťažké chvíle. A na úvod tohto koncertu zaznie skladba českého autora Josefa Suka, ktorý napísal meditáciu na český chorál Svatý Václave, ktorá zase hovorí o udalostiach prvej svetovej vojny. Takže je to silný protivojnový program, ale veríme, že s optimistickým vyznením jedného mierového krásneho posolstva, ktorý vám opäť venuje Slovenská filharmónia. Je nám veľkým potešením, že ako hosť prijal pozvanie na tento program herec, solista činohry Slovenského národného divadla, pán Štefan Bučko, ktorý je známy samozrejme ako vynikajúci recitátor a na tomto koncerte predniesie tiež jedno veľmi silné posolstvo, ale umeleckým jazykom. Štefan, povieš sám, čo to bude. No áno, bude to výber zo sonetov Paula Orsága Hviezdoslava, ktoré napísal práve pri príležitosti prvej svetovej vojny. To bolo pred 108 rokmi a jeho posolstvo je aj dnes veľmi až desivo aktuálne. Napríklad kúsok z jedného sonetu. Nie, Puškin môj, mysľou vysoký, ty mýlil si sa podráždením chorý. Vraj musejú sa stiecť, zliať v Ruskom mori tie naše bystré Slavian potoky. Alebo ono vyschne rástoky. Už príroda viď sama s tebou sporí. Má osve ich vždy čerstvé bytia vzory. No trvá aj ich poťah hlboký.